stol, lavka, pri pecu poselka. Tu obovjazno bu pec, doktor to pelozusko mori, a bu sus Oblaki buli na ljivim boku i patreli nakong, to jest do dvora. U tej hiži familija prebuvala po cali dzenj. Piszcz oczko Nedarmo sa utorelo, že nie je rúskej chyži bez rúského peca. On dával život, ale nie chyži, ale i tým, ktorí u nej žili. Nješka nam uzora u šerca i vrace nas do prešlosti.